Jo, chystám sa čo chvíľa, aké slovíčko som vyťahol. Čo chvíľa sa chystám si ísť konečne zabehať po 3 týždňoch. Myslím, že 3 týždne sú to, čo som naposledy behal. To je akože extrémny hrozný na to, že za 3 dní idem behať polmaratón. Ale who cares? Pretože keď si raz bojovníkom, tak bojovníkom zostaneš. Bau! Toto je Florian. A dneska ideme zabehnúť celý Luxor, 700 miliónov kilometrov. It is nothing, right? Yeah, 5K is like... Bye. Bye-bye. Chlapci sa s nami rozcvičili, my sme skoro ready si zabehnúť 5-ku. I'm gonna run the 5K like after 3 weeks, so... Damn! Yeah. Damn! Because of my job I couldn't run, you know, I was exhausted, bro. No, it's gonna be chill, bro. Yeah. Let's go with the pace of 5:30ish. 5:30ish. 5:30. No, celkom pohode to zvládam, tempo máme 5:30, 5:35, 5:25. Pohode tréningové tempo. Som v zóne 3. Pohodička. Máme pobehu. Spalil som 433 kalórií. Bežal som 28 minút 34 sekúnd. Ešte tempo nič moc. Bol som v zóne 5, čo ma prekvapilo, pretože zónu 5 som nedával ani s tempom 4:30. Ja som mal tempo zhruba 5:30 a zóna 5, to je extrémny pokles, ale to nevadí. To dobehneme, ten maratón hlavne, ten polmaratón hlavne ich odbehnem. Fújba, ide mi roztrhnúť bok. A potom to video sa poviem vygrcať. Ale každopádne ten polmaratón odbehnem, aj keby neviem čo. Chcem ho dať pod 2 hodiny, čo není až tak veľká ambícia, mal by som to zvládnuť. Toto bol len taký wake up run. Ešte sa nám to ale neskončilo, pretože sme spomínali, že si ideme dať... that's haka. Ideme si dať ešte kliky nejaké, trošku si pocvičiť, trošku sa ukázať, že sme akční a možno nás zoberú aj do nejakého tureckého či arabského filmu. Let's go! Bože. 2 minutes. Allô? Allô? They don't know us, son. They don't know us. Hey! They don't know us. They go 2 minutes. Toto je crazy. Let's go! Všetci, celý Egypt. Hey! But it was nice. It was crazy. How you do it? Crazy, Bro. How do you like it? Like, Damn. that's so fucking good, man. Go for it, take it, bro. So, Bro, that's a 10. objednal som si dezert. Volá sa to, že egyptský delight. A keď mi to doniesol, tak na to kúkam, že to čo je, more nejaká babovka z Vyšu. Keď som to okoštoval, ono to chutí ako medová baklava. Je to úplne také vlhké, solidné. Je to, ty kokos, možno ešte lepšie ako baklava. Ja milujem baklavu, toto je možno ešte lepšie. Takže dnešný deň zakončujem týmto, pretože keď toto dojeme, ideme spať a ja o 4 ráno vstávam ešte hodinu skôr ako dneska, lebo idem na ten balón, konečne tu na všetko vyjde. Takže o 4 ráno vstávam, idem sa prežrať cukrom, nech mám nekvalitný spánok a zajtra ideme letieť more s cukrovkou. Nebudem klamať. Je 3:54 ráno. Dneska vlastne mi to dali, že o hodinu aj 20 minút ešte skôr ako včera tie balóny. Spal som 3 hodiny. No, včera sme boli ešte behať a tak. Som rozbitý extrémne. Ale nie je čas, teraz je čas. Život je ťažký. Spoliehaj sa sám na seba. Aby život závisel od teba.
No nič, máme tu repeté balónu vo vzduchu a keby ste nevedeli, tak v pušti je zima. Here we go again! Hide the camera until you fly. If the investigator he see it, he will not allow you to take it with. Konečne sme vo vzduchu. Skoro ako Kapadoča. That's awesome. Nebudem klamať, som tým dosť unesený. Extrém. Teraz, keď už vyšlo slnko, tak je to podľa mňa ešte krajšie. A cením, že vždycky, keď začnem rozprávať, tak mi do toho pustí raketu. Začne štartovať proste raketu. Čavovia už utekajú po nás, idú nás zachraňovať. We're coming down. You're holding on? Here. Okay. Pristávne som čakal hociaké, ale nenapadlo mi, že normálne dobehnú proste simíci. He's gonna tell us what it is. Ej, padá na nás balón. Go, Peter. Všetci utekajú. Padá na nás balón, ty kokos. To je halus, to je extrémik. Ale všetci utekajú, aké by to bolo, neviem. Extrémik. OK. V Kahire som si akurát teraz v reštike bukol strašné ubytko. Normálne, to keď uvidíte, tak vám odpali vám hlava. Thank you. Hello, hello. Tak vám odpadne hlava normálne, čo som si tam bukol. A za super cenu, takže akože extrémik. Som si doprial, pretože ma čaká polmaratón a potrebujem sa predtým poriadne vyrelaxovať a všetko, takže keď to uvidíte... Nabúrali sme! Konečne sme na feluke a snažíme sa dostať z prístavu, ale keďže nám nepraje vetrík, tak sme tu uviaznutí medzi loďkami a búchame sa tu o loďky. Ale máme privátnu feluku, čo je úplne super a ideme sa povoziť, dúfam, čoskoro. Current also comes from south to north. So in same time you can't be against the current and wind in same time. We use the sail if the wind is come from west or north. Popičovka proste. Are you like 100% Asian? A ideme proste na západ slnka. A bombička. To by sa teraz hodila nejaká egyptská pesnička. Vieš? I'm going to say to you information about the Nile. OK. The Nile, we call it, it's come from Haven. Heaven. River, yes. That's only this river move, the current, it's moved from south to north. All the rivers in the world, it's moved from north to south. Aha. So this is why we call it, it's a Haven river. The current, the longest, it's the longest one for river, the world. It's 6,665 kilometers, crossing 9 countries, start from Ethiopia, and the last one is Egypt. It's crossing Ethiopia, Uganda, Tanzania, and Sudan and Egypt, the last one. Oh, I thought the Nile is only in Egypt. Yeah, no, Okay, so it's... Egypt is the last one. Okay. Ethiopian is the first one, the last one here. And Sudan, it's 2 rivers.
They call it the White River and the Blue River, and they meet again. It's gonna be like one river and be two in Sudan, and come back to be one again, and the end of the Sudan, and you join in Egypt in Sudan as one, as one. Okay. You know, it's like have two sides, you know, and come back, and in the finish you're gonna be just one. Boli sme ponúknutí čajíkom, takto na loďke nám ide typ, co spraví čajík. Ja som sa pýtal, že ako nám na lodi spraví čajík a typ, co mi to rýchlo vysvetlil. Takto nám spraví čajík. Peppermintový čajík. Teda nie, metový čajík, takže... A ja zatiaľ šoférujem loď inak. Spravil som si tu pilotské kurzy, všetko, dokonca aj navrtulník tam bol za akože included. Že môžem si spraviť na feluku a dostal som aj navrtulník. Takže... No sugar please. Takže je to čisté. Ja to mám pod palcom, všetci sú v pohode, žiadna panika tu na 6000 lodí vedľa mňa, ale ja to tu kontrolujem. Som im povedal, že môžu. Mám to pod palcom, takto to mám pod palcom. Chápeš, nie? Ha. For 1 week. Ja neviem, či to bude ešte počuť z tej druhej lode, ak to majú bubnovú party. You have to know a lot about that, and you have to be a good actor. To má úplne vibik proste, spravil len typek čajík. They make a test for you, and each one. Ja tu dohľadám na to, aby sme nenabúrali. And then they collect the number, and then you see who is the Bože, rozplývam sa tu úplne. Slnko zapadlo, ale bezveterne, síce sa moc nehybeme, ale je teplúčko, úplný čilík. Úplný čilík. Inšallah. الرحمة من قلوبنا ربي أطاحها الشقيق يعاد أخوه ودم ما يستباحا والأصل أننا على الأرض بسبب قطمة من تفاحة كانت بريدة بس رئيس مؤاخذة زعيم. Bože, vlasy mám strašne zabité, musím si dať, vyzerám jak dement. Bože, už nikdy v živote si nič z hlavy nedám dole, budem furt nosiť niečo, ale to som iba povedať, že typci sa proste bavia o tom, z akého sú kmeňa, odkiaľ pochádzajú a ja si tak v hlave hovorím, že bože, ja som iba nudný belok z Martina, ty kokos. Z osídliska. Hej. Skončila nám kruiza a ideme, typek nás ide teraz aj do reštiky, kde si konečne idem dať svoje vysnívané ovocné džusiky z čerstvého ovocia samozrejme. Ideme takto traja na motorke, proste vibe. Pozrite sa, vyzerám jak... Keby som mal 10 rokov. A keď to je také roztrapatené, také crazy, tak to vyzerá, že... Taký pirátsky vibe to má, vieš, teraz vyzerám ako taký riadny sedlak z Nočova. Sme teraz v reštaurácii a ja mám vlastne ešte 3 hodiny, dajme tomu, dokým mi pôjde bus naspäť do Kahiry. A zistil som, že hotel, ktorý som si objednal, bol fejkový, tak som si objednal ďalší a tento by už nemal byť fejkový. A stala sa hustá vec, ale o to nejdem rozprávať. Iba vás to nechám takto navnadených, že niečo sa stalo, ale nepoviem vám čo. Here we go again. Ale tentokrát sme pripravení na bundu. Mám tu galebeju pripravenú na nohy, pretože som zase v Kratesoch. Ale zima nám už nebude. Už idem si niečo pustiť do uší. A ešte by to chcelo aj internet, no ale nemôžem byť rozmaznaný. Takže idem si pospať. Okolo 10 ráno by sme mali byť v Gíze, v Kahire. A tam ma čaká už naložená izbička. Klasicky som... Nastala komplikácia, dostal som sa autobusom inde, ako som plánoval. Dostal som sa do 6th of October City, čo je vlastne ako keby predmestie Kahiry. A
ale ako keby modernejšie. Má to tu úplne iný vibe, taký moderný Egypt, taký až dubajský vibe. Je to zhruba 25 až 30 km od miesta, kde potrebujem ísť a stále akože ešte sme nezastavili, sa vzdialujeme. Normálka, vôbec ma to neprekvapuje pri mne. Takže vystúpim z tohto autobusu konečne, keď zastaví niekde a musím sa dostať naspäť do Gizy, ktorú som mysol. Nie mysel, vôbec sme tam nezastavili a typek sa niečo aj pýtal, ale po arabsky ja som nevedel, takže som sa neozval, lebo sorry bracho, neviem po arabsky, no. Nakoniec to nebolo až také zložité, vybal som si normálne cez appku Uber za 179 egyptských, čo je 3,50. 3,50 nás stojí Uber na vzdialenosť 30 km, čo je akože dosť veľký úlet. Takže som zistil, že som sa zase párkrát nehal aj oskemovať, čo sa týka uberovania. Takže nakoniec pohodička, pretože mám aj tak čas, nemám čo robiť, tak sa ešte povozím a pozriem, čo to tu je. Hello! Vítam vás vo svojom extravagantnom ubytovaní, ktoré na fotkách samozrejme zase vyzeralo lepšie ako normálne, ale buď neviem bukovať ubytka, alebo je to proste typické v Egypte, že je to také typické egyptské známky používania. Ale mám tu túto super vaňu, z ktorej mám výhľad na tieto super pyramídy, ale musí tam byť vždycky, ale sme v Egypte. Zatiaľ mi tam nešla vôbec teplá voda. A teda išla iba chvíľu. Tak som si to skúšal potom chvíľku, že zohrievať kanvicou a dolievať si toho vriacou vodou, ale zatiaľ sa mi to nepodarilo. Takže toto, čo vidíte, je tam studená voda. Ale vyzerá to aspoň fajn. Ty kokos, to je scenéria. Takže dúfam sa mi dneska večer, boiler je pustený, dúfam sa stihne zohriať voda na túto vaňu, alebo potom neviem, no. Asi to mám iba na fotku. Som prišiel úplne rozbitý a hlavne som riešil tú vaňu, som si strašne chcel horúcu vaňu, lebo mi bola zima celý deň a musel som sa aj sprchovať teraz vlastne v studenej vode, lebo som nemal zohriať tú vodu. Toľko k dobrej náladičke. Toto je moje ubytko, je to vlastne, ja som myslel, že to je iba toto, že takéto štúdio, hej. Ale vlastne je tu, že izba, teda táto posteľ, toto nejaká kuchynka, potom je tu izba pre ďalších dvoch ľudí, potom je tu takáto, za to blikanie sa ospravedlňujem, ale proste FPS-ka, alebo neviem, no. Potom je tu akože toto kúpelka so sprchou klasickou, záchod proste musí mať vlastnú sprchu, ale mám tam bidet, to cením. Bidet je podľa mňa úžasná vec. A ešte tu mám vlastne gauč rozkladací, tiež sa tu dá spať a tu je tiež rozkladací gauč, tiež sa tu dá spať. Počkaj. Tada! Tada!